Takže vás zase všetkých zdravím. Je koniec druhého dňa. Bol tu taký deň hore-dole. Teda pre niektorých to bol veľmi dobrý deň, pre niektorých to bol ťažký deň, pre niektorých to sa zase celkom vytrapili. Pre mňa to bol, ráno bolo úplne príšerné, pretože som bol strašne ospalý. Až do jednej som sa nedokázal nejakým spôsobom prebrať. Skúšal som všetko možné, energetické drinky, kávu, guaranu, všetko možné, až nič nepomohlo, až o jednej konečne sa mi podarilo nejakým spôsobom prebrať. Po obede bolo celkom dobré a večer to už, ako vždycky, už tá energia dochádzala, takže to bolo zase trošku ťažšie, ale nakoniec som bol celkom spokojný. Spravil som 128 kôl, čo je rovných 70 mil. Počasie bolo stále dobré počasie, je tak stále také chladnejšie, cez deň býva trošku svieti slnko, ale k večeru sa opäť ochladí, takže Baladev ten celkom trpí, pretože on má rád teplo, ja už sa nebude dočkať, keď začne byť 30 stupňov horúčavý, atmosféra sa asi toho hrozí. Čo sa týka ostatných, tak vedie celkovo náš nováčik Vasu Dužinský. Po včerajších 150 kôlach dneska urobil ďalších 150 kôl. Je to proste, bežal tam úplne neuveriteľným tempom, ako keby vôbec, ako keby bežal na baterky, vlastne vôbec žiadna únava, nič. Výborne bežal dneska aj Puškár, ktorý aj včera mal veľmi dobré výkony, dneska mal tiež, ide zatiaľ veľmi dobre. Cíti sa dobre, vravo, že ako keby necíti, že by nejakým spôsobom tlačil alebo to preháňal, proste ide si svojim tempom a beha zatiaľ do polnoci, takže zatiaľ to je v pohode. Zatiaľ je v pohode celkom. A Grahak, ten tiež išiel dneska takým svojim rovnomerným tempom a išiel tiež veľmi dobre. Zatiaľ nemá nejaké problémy. Atmajber si drží svoje, tiež svoje tempo, spravil dneska 128 mil, tiež zatiaľ vyzerá v pohode. Nemá zažiteľ žiadne problémy. Nejak to netlačí tiež na silu, končí väčšinou o 11. zatiaľ, takže ide to svoje. Dneska mal trošku viacej problémov Chopin, ktorý ešte do obeda to bolo dobré, ale k večeru už väčšinu len kráčal. Aj keď on kráčal dosť rýchlo, ale stále to bolo podstatne pomalšie, ako keby behal. Stutišil sa dneska tiež veľmi vytrápil, išiel nakoniec až skoro do polnoci, ale tiež už to bolo také pomalšie, že už nebolo to také ako prvý deň, samozrejme, ale tak to sa ešte upraví. Arpan, ten si ide takým zvláštnym štýlom, alebo zvláštnym štýlom, on vyzerá ako keby išiel veľmi pomaly, ale ide stále rovnomerne, stále si drží veľmi dobré míle. A dneska išiel až do konca, do polnoci, takže je na tom zatiaľ veľmi dobré. Nič mu nechyba. No, Pradip mal dneska problémy tiež, že sa... možno, že to bolo aj tým, že bol chladnejšie večer, takže väčšinou už kráčal tiež, takže sa tiež trošku vytrápil. Anand Lahari išiel úplne úžasne, ešte spravil viacej mil ako v prvý deň. Dneska mal, myslím, že 121, že 122, išiel tiež do polnoci. A tiež vravo, že sa cíti OK, bez problémov. Sarvagata, ten mal tiež také hore-dole, by som povedal deň. Tiež na začiatku chvíľku išiel dobre, potom chvíľku išiel pomalšie. On má vždy tie začiatky také ťažšie, také pomalšie, ale potom ako minulý rok tiež na konci, po pár dňoch sa rozbehol a urobil úplne neuveriteľné míle, takže myslím si, že ešte má na čo povedať. Baladev, ten si ide absolútne svoje také, to čo si naplánoval, tiež to nejakým spôsobom netlačí, drží sa striktne štyroch prestavok, takých polhodinových. Aj tak išiel dneska veľmi rýchlo, nakoniec dokázal spraviť tiež, rovnako ako včera, 114 kôl, končil niekedy pred 11. A čo je úplne úžasné na to, že mal v podstate 2 hodiny prestávku, takže je to úplne výborné. Takže zatiaľ na tom veľmi dobre, nechce to nejakým spôsobom preháňať, aby to, že ešte stále pred nami veľa, no, ešte nekonečné množstvo míl. Dobre,
Ešte pár dní, nejaký útorok, streda by malo byť ešte takto, lebo trošku sa ma postupne oteplovať, ale vo štvrtok by už mali zase vysoké teploty, takže tam to začne byť trošku zaujímavejšie. Neviem, to je zatiaľ všetko. Nechcem to dneska nejako moc naťahovať, aby som zase nebol zajtra taký ospalý ako včera, ale nemalo to podľa mňa súvisieť s tým, že som to tu rozprával alebo tak nehovoril. Proste niekedy to je tak, niekedy sa proste to telo je také unavenejšie, ale to bolo vyslovene akože ospalé. Ako svaly, všetko bolo v poriadku, ale jednoducho strašne sa mi dalo spať. A na to, že ako som sa cítil, tak nakoniec som mal tie mile celkom dobré a bol som spokojný s tým, že to v podstate som spravil 70 mil. Dobre, to je na dnes všetko. Ešte akurát báseň, ktorú som chcel dneska prečítať. Táto je z 31. júla z roku 2007. Little by little I must change my life only in God's own way. Kúsok po kúsku musím zmeniť svoj život Božím vlastným spôsobom. Takže ešte raz ďakujem a uvidíme sa opäť zajtra.